Vítame vás na šachovo-lukostreleckom dennom tábore, ktorý odštartoval v júli 2024. Prebiehajú tu mnohé aktivity, akurát ideme okolo Cornhole, ktorý sa teší veľkej obľúbe. Je to nová hra. Chlapci, super, ako? Ide vám to? Áno, dobre, áno. Dobre, výborne. Prechádzame ďalej. Tunak sú asi nejaké analýzy budúcich majstrov. Arturko, Eliáš, zdravím vás, analýzujte. Áno, pretože práve sa dohralo a deti môžu práve relaxovať. Toto je práve čas, ako relaxujú. Tunak sa teší veľkej obľúbe písla. Oni si skladajú také obrázky, to sa potom zažehli a majú z toho pamiatku. Ja som tu videl aj normálne, že šachové figurky. Tu je šachovnica, pozrite. Špeciálna šachovnica. Perfektné. Kto tu čo ešte vyrába? Kvetinky som tu videl a iné super vecičky. Tuto vidím, že sa hrá nejaká ďalšia strategická hra. Maršal a špion. Výborne. Ideme ďalej. A tu v hlavnej sále prebiehajú paralelne dva turnaje. Bčko, posledné partie. Chlapci, veľká pochvala. Vy dostanete špeciálnu odmenu slimačika za pomalú hru, lebo vy naozaj hráte rozvážne. Ostatné partie sa dohrali, preto deti vonku relaxujú. A tu je A turnaj, tu musíme byť celkom potichu. Tu je Ačkový turnaj. Úroveň absolútne fantastická. Úplne mám strach tu hrať. Dobre, že nehrám, že organizujem. No a po tom pobede, ideme ďalej. No a po pobede prebiehajú ďalšie hry. Samozrejme sme blízko Karpat, tak kde inde ako v Karpatoch, v karpatských lesoch. Tam sa ešte strieľa z luku, sú tam ďalšie hry vonku, v tieni, aby sme nezomreli pod týmto strašným slnkom. A potom beháme v lese a objavujeme napríklad pešiakovník, alebo hľadáme nejaké iné vecičky v lese na základe indícií. Je to super, deti si to užívajú a my vás na budúci rok pozývame, aby ste sa pridali k nám na šachovo-lukostrelecký denný tábor. Sledujte nás na Instagrame a Facebooku a všetko sa dozviete v pravý čas. Do šachovania!